Zdravím, volám sa Samuel Vilkovský, som šéf-redaktorom časopisu Fotbalné tradične a v tomto videu vám priblížim, ako sa historicky menili futbalové formácie. Kým aktuálne je futbalový svet uchvátený z rina troch obrancov, v minulosti to tak bolo napríklad z revolučnej pyramídy. V úplných začiatkoch moderného futbalu bol na ihrisku chaos. Hráči si pobehovali voľne po ihrisku, pravidlá sa postupne vyvíjali, futbal bol v plienkach. Veď až v roku 1870 bolo z futbalu definitívne odstránené akékoľvek používanie rúk Prejdime teda k prvým tvarom, ktoré vznikali na ihrisku. Za vôbec prvú formáciu môžeme označiť teraz už šialené rozostavenie 1-2-7. Ako inak, vzniklo v Anglicku. V tomto rozostavení vládol silný individualizmus založený na častom driblingu. Súčasne s formáciou 1-2-7 vznikla v Škótsku veľa defenzívnejšia varianta, ktorá obsahovala už len šiestich útočníkov. Na rozdiel od angličanov si Škóti oveľa častejšie prihrávali, kombinovali a právom ich uznačím za prvých, ktorí hrali futbal tak, aby sa aspoň z časti podobal na ten dnešný. Prvý, nazvime to ucelený celok hráčov, vznikol v roku 1880. Ide o rozostavenie 2-3-5 alebo slangovo len pyramídu. Od tvorby pravidel škotského herného štýlu išlo o ďalší revolučný krok, ktorý viedol k futbalu, ako ho poznáme v súčasnosti. Dôležitú úlohu hral v tomto rozostavení centrhalf, alebo ak chcete stredný záložník. Ten musel brániť stredného útočníka súpera, ktorý bol často najlepší hráč mužstva, okrem bránenia mal však za úlohu aj zakladať útok. Pyramída bola po zmene pravidel o offside nahradzovaná novšími rozostaveniami, mimo ostrov však pretrvala trošičku dlhšie. Využili ju napríklad Rakúšania na majstrovstvách sveta v roku 1934 so slávnym českým rodákom Matiasom Schindelárom. Na zmenu pravidla o offside zareagoval veľmi šikovne Herbert Chapman, ktorý prišiel s úplne novou formáciou 3-2-2-3. V porovnaní s predchodcami tejto formácie išlo o prvé vybalancovanie útoku a obrany. Veľmi podobný štýl využia v ofenzívnej časti Manchester City. Krajní obrancovia City sa stiahujú do stredu poľa a vytvárajú identický tvar ako pred vyše 90 rokmi Chapman a neskôr celé Anglicko. Pep Guardiola sa vracia v čase. Treba však podotknúť, že veľmi úspešne. Ako som už spomínal, v Európe ostala pyramída dlhšie ako na ostrovoch a práve z pyramídy vychádzal talianský manažer Vittorio Pozzo, ktorý stiahol dvoch útočníkov hlbšie do stredu poľa. S týmto defensívnejším ponímaním hry získal tento virtuóz dvakrát po sebe titul majstra sveta. Z tohto týmu by bolo veľmi jednoduché vyzvihnúť Giuseppe Meazzo. Vlastne to už robím. Vyzdvihol by som však aj Luisa Montiho, záložníka s výbornou rozohrávkou a defensívnymi schopnosťami. Ďalšie rozostavenie preslávili maďarskí futbalisti. Ide o formáciu MU, Kľúčovú úlohu hral v tomto rozostavení stiahnutý útočník. V maďarskom prípade Nándor Hidekuti, ktorý vyťahoval bráňaceho hráča zo svojej pozície. Ak ho bráňací hráč nasledoval, vznikla na ihrisku veľká medzera. Ak mu dal priestor, Hidekuti dokázal zásobovať kolegov z útoku prihrávkami, po prípade zakončovať. Práve tento prvok zničil Anglicko, ktoré bolo po taktickej stránke veľmi zaostalé. V priateľskom zápase dokázalo Maďarsko poraziť Anglicko vysoko 7-3. Tento zápas má často prívlastok aj zápas toročia, keďže definitívne potvrdil to, že Anglicko potrebuje zažiť futbalovú revolúciu. Postupne sa posúvame po časovej osi a čoraz rýchlejšie sa približujeme k formáciám dnes využívaným. Štyria obrancovia. Niečo, čo sme vo futbale nevedeli od jeho začiatku, sa stáva samozrejmosťou. Na scénu prichádza rozostavenie 4-2-4 a s ním aj poruky zábavy a samby v podaní hráčov z Brazílie. Práve oni v roku 1958 s týmto rozostavením dobili svet. O 4 roky neskôr prichádzajú na scénu s formáciou 4-3-3. Libero. Pozícia, ktorú ako prvý predstavil svetu Karl Lapan už pred druhou svetovou vojnou. V jeho systéme išlo jednoduchý princíp vystupovania obrancu z defenzívneho bloku. Ak útok smeroval z pravej strany, ľavý stredný obranca vystúpilo proti hráčovi, pravý sa za neho stiahol a naopak. Neskôr si tento post osvojili aj herné štýly ako Katenačo a Total Football. To však nie sú formácie, ale iba herné štýly, ktoré môžu byť prevegené pri rôznych rozostaveniach. Pre futbal však majú obrovský význam. Základom Katenača je pevná, viacčlenná obrana, v ktorej vyčnieva Libero. Posledný hráč pred brankárom. Defenzívne by mal byť tento hráč dokonalý, no mal by vedieť aj rozohrať a založiť tak bleskový útok. Toto defenzívne ponímanie hry bolo a je najviac preferované v Taliansku. Najznamejším predstaviteľom tohto štýlu je Elenio Herrera a jeho Inter Milano. Vo svojej filozofii zahrnul Libera aj najlepší manažer 20. storočia Rainus Michaels, ktorý ohoril svet svojim totálnym futbalom. Ajax, ale aj Holandsko hralo to, čo svet nikdy nevidel. Hra po zemi, s totálnym pressingom a offsideovou pastou úplne dominovala. Základ moderného futbalu bol položený. Poslednú formáciu, ktorú si rozoberieme, je legendárne rozostavenie 4-4-2, Prvýkrát bola použita v roku 1960, posledný krát možno aj včera. Ide o zloženie hráčov, ktorý dokáže priniesť úspech a zda proti všetkému. Predpokladom úspechu je veľmi kvalitný stred poľa, ktorý dokáže prepojiť útok z obranou. Zaujímavým prvkom je aj dvojica útočníkov, ktorá sa často volí na princípe rozdielnosti. Jeden útočník je vysoký, druhý je nízky, jeden je zakončovateľ, druhý dokáže vymyslieť vynikajúcu prihrávku. Práve z dôvodu slabšej kreativity útočníkov sa z tejto formácie postupom času vymodeloval systém 4-4-1-1 alebo 4-2-3-1, kde je útok lepšie prepojený so zálohou. V súčasnosti nastupujú týmy v rozdielnych rozostaveniach. Nespomenul som diamantové rozostavenie alebo hru na troch obrancov, ktorá je v súčasnosti veľmi populárna a to v rôznych modifikovaných prevedeniach. Vývoj nikdy nezastavíme. Pevne verím, že sa vám moje video páčilo.